Pretekali sme 4 asi zhruba tých 7-8 rokov a hovorím, tá krivka išla dolu, či už vo výkonnosti, ale aj v kvantite pretekárov. Tých pretekárov máme málo na Slovensku, vlastne už v mužoch duplom a ženách je podobná situácia, nakoľko skončili sestry Fialkové. Uvidíme, musíme prečkať túto náročnú dobu, bude to trvať možno 5-6 rokov a uvidíme z týchto nádejí, ktorých máme, či niekto vyrastie, ale je to ešte dlhá cesta. Áno, iná cesta nie je len staviť na mládež, venovať sa jej seriózne, ale jeden z nich je aj Michal Adamov, ktorý získal striebornú medailu teraz na EOFE, na Európsky olympijský festival mládeže v januári. Druhé miesto na 12,5 km, takže možno jedna z tých nádejí je aj Michal Adamov, ktorý pochádza tu z Liptova. A asi teda iná cesta nie je, lebo musíme si vychovať mládež. Proste nikto nám sem nepríde, hej, ako ďalšiu Anastasiu Kuzminovú sem asi neangažujeme. Každopádne toto je tá práva cesta venovať sa mládeži. Je to práva dlhá, ale náročná cesta, ale ja verím aj týmto pretekárom mladým, pokiaľ budú vytrvali a budú tie prekážky, ktoré im budú padať pod nohy, budú zvládať, tak ja si myslím, že ten úspech by mal prísť. Pali, nájde si aj čas teraz na šport, trošku sa udržiavať, predsa len ako teraz máš tú hlavu ináč zaťaženú, podnikateľsky je to úplne niečo iné, to keď porovnáš asi, tak je to aj ťažšie, ako keď si bol vrcholový športovec a asi bez nejakého pohybu, aspoň nejakého rekreačného minimálneho to nejde. A tak ten pohyb ja trošku teraz obmedzujem, nakoľko som ťahal športovú kariéru do 36 rokov. Ja radšej budem teraz do spy natierať a robiť hocičo iné, len nebehať. Ale samozrejme, raz za čas sa aj so synom sa ideme prebehnúť. Vážne, aj keď som tu prišiel, tak som si zaspomínal, ako som žiak pretekal na týchto tratiach. Vždy na jeseň boli Hýbe, Závažná Poruba, Liptovský Hradok a Štrbák cez polné behy. A takisto som tu na týchto tratiach pretekal a dali mi k tomu aj tie medaile určite veľa. Áno, presne tak, ako si povedal, vyšiel si z behu na lyžiach a poznáš tu aj veľmi dobre tieto trate. Ja neviem, čo ešte sa spýtam ako Hýbe, keď sa povedia Hýbe, okrem toho, že si tu absolvoval trate, možno ešte dáky máš zážitok alebo súvislosť s hýbami? Keď som prechádzal cez Hýbe, vlastne tak som šiel pozad dedinu na bicykli v rámci tréningu, zabudil som, ale v podstate po 20 minútach som sa zasa tráfil na ten chodník alebo na tú cestu, ktorú som potreboval. Ale v podstate cez túto dedinu som prechádzal dosť často v rámci tréningu na bicykli, aj na koliskových lyžiach som tu chodil, takže v podstate mám iba pozitívny vzťah. No ďakujeme pekne, samozrejme rozprávali sme mohli aj ďalej. Chuťové poháriky máš naladené, lebo si člen poroty, budeš teraz hodnotiť, je tu 10 družstiev, ktoré varili guláš a bude treba vybrať tie najlepšie, čo... Ja by som teda do tejto pozície ani nešiel, lebo je veľmi ťažké niečo také urobiť. Áno, ja som už raz chutnal pyrohy v Batizovciach, teraz guláš v Hýbiach, tak uvidíme, no, dúfam, že to... A takže aj halušky budeme chutnať niekedy potom na budúce. Takto, je tu aj guláš, ale popri tom si môžeš kľudne ochutnať aj halušky. Už nie je to, že všetko zedené, no tak veľký záujem. A ešte aj lohaza, neviem, či je tam vzadu je lohaza, takže varili sa tu okrem gulášov aj halušky a aj lohaza. Ďakujeme pekne v tejto chvíli. A teraz priestor na foto, áno.